aby sme vytvárali predpoklady pre kvalitné a dostupné vzdelávanie, pre celoživotné, pre relevantné, ktoré je späté s praxou, nie je odtrhnuté od života. A to je krásna výzva. Preto sa vraciam k úvodu, že dnes sa dá oveľa viac a lepšie odpovedať na otázku o tom, že na čom záleží. Na vzdelanom a vychovanom človeku sa dá postaviť inštitúcia, nádej, zodpovedný úrad. Ukrajina je náš najväčší sused. To, že konflikt sa začal okolo témy integrácie, je zaujímavé a až príznačné. Naďalej platí, že spoločná Európa je témou mieru, ale návrat k slobode, k normálu, k tomu, aby sme neboli druhá trieda, druhá kategória. Toto chcú aj Ukrajinci. Krájať kontinent, deliť územia alebo obsadzovať územia je návrat do minulosti. Na druhej strane slovenská cesta za 25 rokov napriek chybám alebo slabinám bola úspešná. Československá a slovenská bola úspešná aj v tom, že sa završila vstupom naraz v ten istý deň do spoločnej Európy, čo bol skôr sen. To, že to nie je perfektné, ideálne, no tak ma zasa vedie k tomu, čo Churchill povedal. Asi viete. Demokracia nie je ideálna, ale nič lepšie sme nevynašli. A ona je vždy taká, akí sú ľudia, ktorí ju reprezentujú. Môže byť aj totalitou väčšiny. Ak väčšine alebo ľuďom nezáleží na skutočných hodnotách, ak je to len o nejakých číslach alebo zištných záujmoch, je napríklad predpokladom pre zamestnateľnosť a tým pádom pre zamestnanosť. Je predpokladom pre zrelé a zodpovedné občianstvo. Preto o tom hovorím, lebo na kvalite a dostupnosti vzdelávania veľmi záleží a v tom, že vymožiteľnosť práva je nízka, pomalá, často až diskutabilná, keď sa menia alebo opačne prijímajú rozhodnutia na súdoch namiesto očakávaných predvídateľných rozsudkov.